No ja som začal ako 15-ročný puberťák s taekwondom. Tam som bol 4 roky, to ma bavilo extrémne, najviac. Ako taký mladý človek, ambiciózny, som mal takú chuť tam niečo dosiahnuť a strašne ma to bavilo. Potom sa náš klub tak postupne rozpadal. Cez spoločných známych som sa dostal do bratislavskej boxerne, kde som trénoval prvé 2 roky, myslím to boli, nohy, a teda thajský box K1 alebo kickbox. No a ale zápasov bolo málo v tom thaiboxe, v tom kickboxe, takže náš tréner jeden, boxerský vtedy, navrhol, že čak, dajme si boxerské zápasy ako doplnok tomu thaiboxu, zaboxovať, vyhrali sme všetci a takto to odštartovalo tú moju boxerskú kariéru, že som tak premostil z thajského boxu na box. V podstate už myslím, že v tých prvých 10 zápasoch som docelil alebo dosiahol to, čo sa niekomu nepodarí vôbec. Takže prvým úspechom takým výrazným bolo, keď sme išli, pozvali ma do medzinárodnej takej extraligy, do Maďarska boxovať. Nepovedali mi, akého budem mať supera, to bola liga. No a nastúpil proti mne taký maďarský reprezentant, čo bol, myslím, bronzový bol na Európe. Toho Maďara počítali a u nich doma to bola remíza. Takže to bolo, ja som bol strašne šťastný za takýto výkon a všetci ľudia, ktorí sa motajú okolo boxu, si začali všímať, kto je ten chlapec. Detstvo som mal veľmi, veľmi dobre, si myslím. Nemal som nejakú ťažkú situáciu v živote. Stále som mal taký pocit, že som sa tak hľadal a mal som potrebu niečo veľké dokázať. Takže myslím, že toto bol taký hlavný ťahač v mojom živote, že som chcel byť výnimočný a dokázať niečo viac ako ostatní. Tam bola vec, že nás zobrali, dopingovka nás zobrala na po zápase na testovanie, kde Mišo nejakým spôsobom sa dopustil, povedzme tak, že priestupku, kde pri tej dopingovej skúške mu vypadol taký uzáver z také nádoby, ktorú mal v trenkách. Neviem, nečítal som tú zápisnicu ani ten spis, ale skrátka dopingový komisár, ktorý tam bol prítomný, ako vyšiloval, hej. Ja som potom odišiel. Dopadlo to celé tak, že Mišo nebol uznený ako vinný a nebol teda dopingovo, nepodvádzal, nebol pozitívny, hej. Problém nastal, kedy sme sa mali zúčastniť olympijskej kvalifikácie do Rio de Janeiro. On si narakoval tam ísť, teda namiesto mňa. Mal byť rozstrelový zápas, na ktorý sa mu nedostavil kvôli chorobe, myslím. A išiel som tam na vlastné nakladenie. Ja. Tomu som sa ale už vyjadril. No a potom bol tretí zápas, ktorému ešte predchádzali ďalšie majstrovstvá Slovenska, kde ho pozitívne už chytili. Hej, ale tomu predchádzal jeden zápas, ten náš tretí spoločný na extralíge, kde som vyhral. A v tretom kole bol dvakrát počítaný. Na tej Fight Night Challenge jednotke som mal zápas s ním, však to všetci viete asi. No a v rámci takého nácviku, to aj nebol sparing, lebo ja už som neplánoval sparovať, ale nešťastná náhoda, že Maťo Valihora ma trafil do oka palcom nejak a praskol mi tú kosť, hej. Takže ja som nesparoval potom asi 3-4 mesiace alebo koľko, to mi doktor zakázal, ale trénoval som normálne, keby sa nič nestalo, pretože tam sa jednalo iba o to, aby som nedostal na to oko úder opäť, alebo tam neboli nejaké zmeny tlaku. Takže nevyradilo ma to na dlhšiu dobu, jak pár týždňov. Týmto vás chcem pozvať do Brna 27. decembra na tento event a špeciálne na náš zápas s Mišom Plesníkom, pretože som presvedčený o tom, že to bude možno najlepší zápas večera. Takže veľmi sa tento zápas teším, lebo viem, aký sme obaja dobrí, kvalitní boxeri a bude to boj.